prestaj, lebo ťa zabijem. Počkaj, musím Richardovi niečo pripomenúť. Richard, dobre tam stojí. Dobre, že to hovorí. Chcel som sa spýtať, či to nie je Richard. Richard tu je a bude tu až do tvojho konca. Odveci s Monikou Hilmerovou v premiére v sobotu v noci po Fargu na Dvojke.